Čauňovky, moje meno je... Áno, viete kto? No a ja vás vítam u ďalšieho videa. No a dneska sme, neviem či si pamätáte, ale ešte v minulom dieli sme boli na takej menšej prechádzke. No a na tej prechádzke, no proste išli sme preskúmať okolie, žiadna prechádzka to nebola. Išli sme si preskúmať trošku okolie, no a chcel by som dneska, keď budeme preskúmať to okolie, sa vrátiť k jednej veci, že môj brat a ja hráme Bockman Go a neviem, či som vám to už hovoril, ale ja som s Bockman Go už dávno možno pred 4 týždňami, možno aj viac, možno aj až pred mesiacom, možno viac, no dajme tomu, že pred mesiacom som s Bockman Go skončil, to je preto, lebo nejaký hacker mi pobral všetky moje štatistiky, no proste mi zmizli statistiky a všetko a nešlo mi zapnúť hru, takže som sa na Bockman Go vykašľal a jo, asi tak, ale keďže som sa rozhodol, že poslednú dobu strašne rád pozerám na môjho brata, ako to hraje, tak som sa rozhodol, že si to nainštalujem, ale nie Bockman Go, ale Bed Wars. Takže vrácam sa naspäť, no nie k Bockman Go, ale k minihre Bed Wars iba. Takže z tej možno budem tiež točiť zase videa. No ale minulé, keď sme preskúmávali, tak sme vlastne skoro nič nenašli, ale dneska to napravíme a nájdeme niečo oveľa lepšie a nájdeme toho oveľa viac. Takže týmto smerom týmto smerom máme sa vydať. Takže, ale počkať, my sme išli týmto smerom, tak pôjdeme týmto. Týmto smerom, mne sa tak zdá, že... pôjdeme, viete čo, nech sa vzdialujeme trošku, tak pôjdeme týmto smerom. No a možno urobíme ešte ďalšie 2 série, že zase nepôjdem domov, ale že proste budem natáčať, prasa bez hlavy, wow, to si screenshotujem, že proste budem natáčať preskúmavanie, to znamená, že nevrátim sa domov tak 4 diely, lebo dneska je survival 9, keď sa dobre pamätám, no a nevrátim sa domov, ale budem proste iba chodiť a hľadať nejaké veci, ako je napríklad potrava, lebo s tou máme najväčšie problémy, lebo nemôžeme vyžiť z mesa z zombie, ktoré mám paráto, Rotten Flesh, nemôžeme z neho vyžiť proste, musíme si starať aj oveľa lepšiu stravu. Neviem, ale mne sa zdá, že máme nejaké jedlo v mojej česke. Samozrejme, ja si toto jedlo vypálim a mohol by som aj urobiť si farmu na prasata, alebo na čo ja viem. Neviem, samozrejme, nejaké rady mi môžete písať do komentárov a všimol som si, že keď moje video pozeráte na mobile, tak sa vám vypli komentáre, ale napríklad som to skúšal, že na počítači nie sú vypnuté komentáre, takže mi napíšte cez počítač, veď Aram, ty máš počítač a môj krstný má tiež počítač, takže to je jedno. Takže proste napíšte mi vaše rady, ja si ich veľmi rád prečítam, lebo ja, keď dostanem komentár, ja si ho veľmi rád prečítam, aj si ho aj prečítam. Nebudeme šprintovať, ale vlastne budeme šprintovať, lebo nechcem, aby toto video bolo také nudné, preto tak rozprávam, lebo môžem. No a ja som sa rozhodol, že túto sériu už ukončím, že proste zabijem Ender Draka. Neviem, či sa mi to podarí, samozrejme, neviem, asi to robím na štýl Jakariho, že budem hľadať Lavové jazero, super, toto vyzerá fakt, že nádherne. Nevyzerá to dobre, lebo sa mi, a takto táto rovina mi nehovorte, že vyzerá zle. Ok, o chvíľu sa nám bude smievať, ale nám to samozrejme nevadí, lebo nám to bude iba dobre. No a moment, tu končí svet, alebo čo, 2 milióny blokov, alebo 2 milióny, 250 miliónov blokov, má byť široký ten Minecraft svet, nie? Ja si myslím, že áno. Daj, bič. Ježišimária, dobrý deň. Už je dole. Máme tie stringy? Nemáme tie stringy. Ja by som... Počkať, ja neviem. Lebo moment, keď poďme týmto smerom, tak kde dojdeme? Neviem, keď pôjdeme tadiaľto... Jo, teraz už nám chodia, tam je zombík. Au! To bolelo. OK.
Ľudia, neviem, či čo vidíte, lebo momentálne je asi také zamrhované počasie, že ja vidím všetko, a tak neviem, či vidíte vy. Vlastne však vy si musíte dať jazd, nie ja. A tak mne ho ani netreba, lebo ako som už hovoril, isté počasie vonku ako tu, ale ja neviem, či u vás je sneh, ale u nás je snehu až dosť. No dobre. No teraz momentálne tu veľa snehu nie je, lebo sa asi roztopil. Ja neviem, čo sa s ním stalo, no proste snehu už tu nie je až tak veľa. Zobral ho Mikuláš na bradu. Neviem, tak to netuším. Pavúčik. OK, tak počítrkli, ktorý ja používam na neviem koho absolútne. Ježišimaria. Keď hrám Bed Wars, tak moja najlepšia taktika je hneď zautočiť na tým, čo je vedľa vás a hneď proste všetkých povypínať. A nemám veľa hapok. Skeleton, creeper, Minecraft, to som sa creeper. Ja zomriem. OK, to nebolo. To bolo dosť blízko k smrti. Ale nám treba, aby ste mi... Kamo, ty ma netrafíš. Netrafíš ma, aj keby neviem čo. Kamo, keby ma trafil, tak akože, sorry, tak... Musím ísť na ňo. Nič nevidím. Teraz. Ne. Drti. Ne. Toto nedám. Tu som zomrel. Kamo! Dobre na ňo išiel. Alebo už som zomrel. Aha, po mne ešte niekto išiel, OK. Tak sa aspoň môžeme konečne vyspať. Dobrú noc, sladké sničky, nech vás strážia anieličky. Dobré ráno. To netrvalo dlho. OK, my tu vlnu nemáme, takže si ju tu dáme nádherne. 60, áno, výborne. Nám tu treba stakovať veci, ináč tu bude... Ja poviem si, že treba nám tu stakovať veci, a akurát toto nie je vystakované pekne. Tak, dve kvietky, to sme zobrali ešte v minulom dieli, alebo som, teda čo? Ne, ľudia, keď vám to nedošlo, tak to si len srandu. Ten kvietok sme si chceli zobrať. Sadení, ja ich tu nechám, vieš čo. Keď niečo tu nemám zastakované, tak ľudia mi napíšte do komentárov, ale ako som už hovoril, musíte cez PC. Dobre, teraz to všetko dám vypieť. Nie, nedám to všetko vypieť. Dobre, tak. Prosím, ďakujem. OK. Ja to nám sem naspäť. A toto je uvarené, neviem, či už môžem. Už nám tam vyrástli vstup. Treba nám niečo, čím budeme vypalovať, lebo uhlie je proste také staromódne. Stále páli na plné pecky, takže nebudem sa sťažovať. 6 uhlia, to bude akurát. Treba nám ísť ťažiť, lebo... Počkaj, ja si myslím, že ja nejaké uhlie aj mám. Ja si myslím, že nejaké uhlie mám. Máme tu uhlia. To je niečo také, chápete? Ja to tu mám také, jak, viete, keď vaša mamka, alebo kto proste... Máte špajzné. A ja mám tu tiež taký špajz, do ktorého... No, o tom hovorím, niečo zmizlo to semienko, tak na to kašlem. Zoberieme si normálne CD, mám tu CD, výborne, rovno do posledného polička v inventárošku. Wow, 4 máme. No ja idem vysadiť tie kvety pred môj dom. Nie, to je celkom divné, to je jedno. Tak ja tu chcem mať kvietky. Ježiši Maria, viete, aké to tu bude pekné, keď tu budú ešte tieto 3 stromy? Ani neviete, že aké to tu bude pekné, kámo. To bude tak husté. Ja neviem, kde mám tie kvietky. To si ich dám... tak, do inventára si ich takto dáme. Ja si myslím, že by sme ich si mohli dať takto. Ja si myslím, že to je celkom v pohode. Nezacáňa mi ich tam žiaden strom. Sú tam celkom pekne dané. OK, nice, výborne. Už nám dopieklo uhlie. No toto. Ja myslím, že sweetberryska sa nerá, tak dobre. OK, tak a treba nám vyrobiť oveľa viac čestiek, ale kde budeme dávať tie čestky, to neviem. Ja som rozmýšľal o tom, že by som si tu tak ešte vykopal jedno miesto a tam, že by som si dal čestku. A tak môžeme to vyskúšať, ale to sa mi už podľa mňa rozbije kompáč. OK, ešte drží. Ešte vydrž, toto je 3 bloky.
Kámo, keby sa mi presne tu tak rozbil, to by bolo. Ešte, vydrž. Ešte prosím, ešte 6 bokov najmenej. Kámo, what the fuck, nesmrteľný, alebo čo? Ďakujem. Ešte si tuto, Viko, prosím. Vydrž. Nie. Kámo, ja už budem jak Čeklaud, idem ťažiť rukou, ty vole. Tak treba mi si vyrobiť. Ja toto... Wow, máme ich 7. Nice. Bibi. Asi si toto musíme pekne zoradiť. Jo, asi tak. Počkaj, lebo my máme v špajzi. Máme v špajzi torčky, tak asi pôjdeme to otorčkovať. Moment, krumpač odložíme. Cobblestone odložíme. Jedlo, ešte si ho nechám. Máme plné políčko, tak nice. Celkom sa mi to seká, takže ja by som asi si spravil niekde miesto, kde proste pôjdem do vody, aby sa mi zlepšili FPS, lebo to je nenormálne, keď natáčania proste mám 0 FPS, doslova 0 FPS. Ježiš, už mi vyráslo toto. Ďakujem. Proste mám málo FPS okolo natáčania, neviem prečo. Ja som si nastavil v rekordery. Ja takto tu nechám do torčky, to není hamba. To je také pekné. Prečo tu mám torčku? What the f? No tú torčku, to som tu mohol ušetriť jedno políčko. What the f? A to som si mohol dať sem. Tie torčky. Hej. Počúvaj. Jak by povedal syn Jakari. Zoberieme si stick. Nice. Máme celkom dosť dreva, čo je dosť dobré. To je very nice, to je very, very fucking nice. Tak to tu dáme, tak, nice. Už presne hovoriť to nice, viem, je to otravné. OK, brnko, ako keď máme keep inventory, nám netreba, ale samozrejme ja si ho nedám dole, to keep inventory, netreba sekeru, ale nechám si ju. Jo, presne preto som si chcel nechať sekeru. No. OK, ľudia, tak asi si pôjdeme musieť. Najprv vieme si do vody hneď zlepšiť FPS-ka. Ježiš, tu mi vyrostol kolo hlavy strom. Musíme si ísť. Už som kolo vody, už mi je lepšie. Kámo, ľudia, aha, kúknite sa 17 FPS-ok vo vode a vôbec sa mi to nelaguje. Asi si tu zabijem skvíra, aby mám tak presrandu. Ne, už mám 10 FPS-ok. Au. Kam poď si, ideš si. A tak ty nemáš, ty nepotrebuješ vzduch, hej. To není fír. Už mám 7 FPS a to som ešte ani nevyliezol z tej vody. What the fuck, okej, no tak asi to budem musieť bývať, alebo ja neviem. Neurobíme si dom pod vodou. To je celkom dobre. Kámo. OK, tak keď nám mi tu ten strom vyrasol, tak to je len dobre, lebo chápete, čím väčší strom, tým väčšie, to je jedno. No však vyzerá môj dom celkom dobre, potom sa na neho pôjdeme pozrieť z trošku väčšej diaľky. Počúvaj. Ja už Horojakariho tak napodobňujem, lebo proste on je dobrý youtuber na Horojakari, je super. Skoro, že ho nepríjmujú na mine, to je bola sranda. Čo nám treba? Jo, treba nám premiesniť čestku. Fajn. OK, výborne, super, nice. Tak. To sú tie najhlavnejšie veci. A treba nám to tu aj trošku roztriediť. Dobre, začneme triediť, takže. Ako prvé pôjde jedlo, lebo prečo nie? Jedlo je celkom fajn v Minecrafte. Dobre, zatiaľ máme toľko z jedla, ale určite máme viac jedla. No máme viac jedla. To všetko je jedlo. Čo my máme? To nie. No toto sa dá počítať ako jedlo, také trošku hnusné jedlo. Takže tu dáme tu. Teraz pôjde drevo. Toto je drevo. No aj ten stick sa dá počítať ako drevo. Teraz by mohli ísť rôzne bloky. Viete čo? Asi to rozstriedím
skôr tak, že aj ten frame ja to, no to urobíme až v ďalšom dieli a ja tu všetko rýchlo poplácam tie veci, blbosti, bum, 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 bum. Nice, a teraz zoberiem toto, no proste poplácam tu blbosti, dám tu blbé veci, všetko, čo mi netreba. No a v ďalšom dieli si to napravíme, môžeme zbranie, môžeme všetko, čo sa nám zachce. Ok ľudia, takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite like a samozrejme iné tieto blbosti. A prečo mi to nevyšlo na celú Česku? Či my sme nemali celú Česku? Nemali, určite. Dobre, ľudia, ak sa vám toto páčilo, nezabudnite like a zatiaľ čus. Výborne, strihol som to, čus.